Mladí i starší sa schádzali najčastejšie u vdovice na kraji dediny. Každý, čo to priniesol, chlapci a muži dreva a pálenky, dievčatá a ženy veniec ľanu i buchty. A práca sa nezastavila ani počas dlhých zimných večerov. Popri nej pravda, že nechýbali rozprávania, spomienky, ale ani šibalstvá. Ako to napríklad bolo v Rejdovej či vo Vlachove s objavovaním mena budúceho manžela? Pamätáš, jak to sme varili tie pirohy na priatkoch? Tato sme na Ondreja. Sme išli múky ukrasť do mlyna. A šli sme aj tri ďovky, aj štyria. A keď mlynár išiel ku kolesu, tak sme si do kešienok napchali múky, tak sme nabrali a potom sme cesto robili z toho a do toho cesta sme, z toho cesta pirohy a do každého piroha sme dali meno. No, devčata, slyšeli ste, jak to tie pirohy zmovarili, čo povedala tetka? Hned najtro aj vy bežte do mlyna a ukradnite si aj vy múky a príďte na priatky a budeme ich variť tie pirohy. No a tie pirohy, devčata, keď sa uvaria, tak kotr si kotr schytíte, tak kotr bude, aké meno bude to mať toho muža. Tam da jaká matoha! Jaj, devčata, veď to už tá Luca. Veď ja bežím domov si pošúchať s česnokom krave aj rohy, aj každú dierku, bo to by mi odbralo mlieko. O budúcnosti vydajachtivým dievčatám mohol veľa naznačiť aj stolček, ktorý rok predtým od Lucie po Viliu bez klinca sami zmajstrovali. Stolček, povedz nám, kody pôjde naša Zuzanka na sobaš. O dva roky. No, klapka. Aj Žovke. Stolček, stolček, povedz náš. Kedy pôjde naša Žovka na sobaš? O rok! O dva! Marin, ale auto do Luci stolčok, čo mi dal Jano z tamtej chyži, tá on teraz rok sedel na tých križných cestách na ňom. Tieto zvyky dnes už pomaly doznívajú. Nám ich zrekonštruovali členovia folklórnych skupín Hora z Rejdovej a Stromíš z Vlachova. Povedz mi, ja mám čisté svedomia, tač prečo by si mi nepovedal? Ja sa bojím, no ale ty poviem. On mi tak povedal, že on aj tebe medzi nimi mal. Ale hed, Marina, ani mi to nepovedz, sad ja ti to dokážem. Pôjdete mi svedčiť čitke. Ja te dám do Richtera. Ja aj do Richtera pôjdem, on mi povedal, on sa ešte aj zaprisiahol. Tak chceš, aby som ti dokázala? Chceš, dokáž, no. No, na tú tanier. A budeš to robiť, čo ja ti budem kázať. Budem, no a čo teraz? Tri razy si budeš tak zažmúci oči. No. Čári-mári, zotrem si ja hriechy z tvári. Zotrem si ja hriechy z tvári. Po tvári. No. Ešte raz. Čári-mári, zotrem si ja moje hriechy z tvári. Zotrem si ja moje hriechy z tvári. Ešte raz. No, ta čo? Čári-mári, zotrem si ja moje hriechy z tvári. Zotrem si ja moje hriechy z tvári. No, ja čierna nebudem. No a teraz chod pohľad do hľadidla, že kto čierni, či ja som striga, či ty.